2 mesiace do konca sezóny. Ako by si uhodnotil? Zatiaľ výborne sa darí týmu, všetci hráme super, takže som rád. Hráme dobre, držíme hlavne, že sme není zranení, takže tie sa nám vyhýbajú. Posledné 2 roky boli veľmi náročné hľadom toho, takže super. Som rád, že mi to tam padá a samozrejme, že som spokojný. Čím to je, že ten prelom tejto sezóne nastal? Je to len tým podpisom, alebo je to aj... Ja si myslím, že už minulý rok, vlastne keď sme jednali o zmluvu, tak som dával... Prvých 40 zápasov som hrával, prvých 10 som vôbec nehral, potom ja neviem, 30-35 som bol tak v 3. 4. line a až potom som dostal takú väčšiu príležitosť, tak vlastne to sme s agentom aj tak vlastne dali na stôl, že sme brali štatistiky z posledných 40 zápasov a tie vôbec nevyzerali zle, takže nejak sa podobali týmto, čo mám teraz, takže som v pokorni samozrejme veľa vecí zlepšovať, môže to byť lepšie, ale som rád, že to padlo. Prekvapeným mrázkom a vy ako ho beriete? No ja som s ním hral na farme vlastne a vtedy, keď sme vyhrali Calder Cup, takisto bol jeden z najlepších hráčov týmu, takže vedel som, že je výborný brankár a dokazuje to aj tu, dostal šancu a sa jej chopil. Samozrejme prichádzajú tí brankári naspäť, tak má ešte Peter dvojcestnú zmluvu, tak neviem, jak sa to vyvinie, ale tak myslím, že ukázal všetkým, že to môže byť a určite si mu budú počítať do budúca. Tomáš Tišloda bol zranený, si určite rád, že už ho máš naspäť? Tak nie je to jednoduché sa vrátiť po takom zranení, určite v tom veku vlastne, keď ten tréner ho chce hrať, tak určite mu tie zápasy chýbajú, ale mal dobrý štart, dal tam nejaké body Tomáš, že sa vyhrávame a tréner tam stále vsunul, takže vidieť aj na tom, že vlastne zrátajú aj s Tomášom veľa a myslím, že hral dobre. Do konca sezóny 2 mesiace nám dostáva 2,5. Čo by ste chceli dosiť, ako to vidíš? Tak myslím, že máme nakročené veľmi dobre do play-off, treba udržať tú formu a myslím, že je to skoro jedno, z ktorého miesta tam postúpite, lebo aj tak všetkých tých 8 tímov je veľmi vyrovnaných, tak samozrejme chceme začať domácim prostredím, to bola veľká výhoda a neviem, no, hlavne zdravie a dúfam, že to bude vypadať ďalej.